Skvrnu i spasi blaži duši. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Blagoslovi. Amin. Na začiatok od svätého Jana Kronštadtského. Syn Boží prišiel na zem preto, Isus Christos, aby svojim učením, svojimi zázrakmi, svojim príkladom, svojou starostlivosťou aj svojou smrťou obnovil a spasil ľudí. Aby nás osvietil, očistil, obnovil, skrášlil všetkými možnými dobrými vlastnosťami a zjednotil so sebou Bohom na veky. A všelijakí rôzni neveriaci filozofi a spisovatelia, ako Lev Tolstoj a nespočetné množstvo podobných jemu, sa objavili a žijú na zemi preto, aby nás zatemnili, rozložili svojou bezbožnosťou, nevernosťou, bezvierou, anarchiou, aby rozložili množstvo ľudí, ktorí ich nasledujú a ktorí čítajú ich bohorúhačské knižky. Hospody, pomôž, aby sa obratili k viere a pokor ich demonskú pichu. No, takže to bolo tak kratučko od svätého Jana Kronštadtského. Teraz pár slov o dnešnom svetom. Dneska je pamiatka svätého Nikandra Pskovského. Narodil sa 24. júla v roku 1507 a keď žil ešte vo svete, sa volal Nikon. Narodil sa v dedine, ktorá sa volala Videlebie na Pskovštine, to znamená v Pskovskom kraji. Jeho rodičia sa volali Filip a Anastasia. V tom kraji, kde sa on narodil, žil kedysi pred ním dávno jeden svätý, ktorý sa volal Eufrosín Pskovský, a on sa rozhodol, že chce aspoň trošku podobne žiť, ako žil ten svätý. A tak, tu tento cieľ mala skoro celá jeho rodina. A tak najstarší brat Arsenij ako prvý sa stal monachom. Potom sa rozhodol, že sa stane mníchom aj ten Nikon, budúci Nikander. Ale ešte predtým, po smrti otca, prehovoril mamku, aby sa stala monaškou. A tak ona rozdala všetko a odišla do monastiera. Čiže starší brat, on, aj mamka, všetci odišli do monastiera. Mamka všetko rozdala a tak Nikon sa zamestnal u jedného zbožného človeka, ktorý sa volal Filip, za sluhu, aby sa nejako uživil. A ten zbožný človek Filip, keď videl, aký je Nikon zbožný, tak ho poslal do školy. Bol to zjavne veľmi dobrý človek, veriaci. A tak Nikon trošku poštudoval a raz v oltári uvidel také zjavenie, kde mu bolo povedané, že má ísť žiť v pušti, na takom pustom mieste. A že ho tam privedie nejaký jeden človek, a bolo to medzi mestom Pskovom a medzi Porchovom. Na tomto mieste začal žiť Nikon v pušti a po určitom čase chcel prísť do monastiera, ale keď videli, aký je slabúčky, vychudnutý, po tom živote v pušti, tak ho veľmi nechceli tam zobrať. A tak on si kľakol ku mošťam, ktoré v tom monastieri boli, svätého Savu, modlil sa tam a prosil Savu, že pomôž Sava, aby títo ľudia pochopili a že by ma tu prijali. No a oni, keď to počuli, tak ho zobrali za monacha, za brata, postrihli ho a dali mu meno Nikander. Hej, už nebol Nikon, ale Nikander. Po určitom čase sa zase vrátil do púšte a tam ho raz napadli zbojníci, ktorí ho takmer zabili, zobrali mu všetky knihy a ikony
ale on im sa nemstil, sa za nich modlil a dvaja z tých zbojníkov sa vrátili ako christiani, sa pokajali a sa z nich stali veriaci ľudia. Čiže namiesto pomsty sa modlil a prinieslo to veľké ovocie. Keby sa pomstil, tak by nič dobre z toho nebolo. A začali za ním do púšte prichádzať ľudia. Púšť v ruskom ponímaní samozrejme je hustý, dremúči les, hej, nie ako piesočná tá Sahara, ale proste miesto, kde je málo ľudí. Ale zo všetkých okolitých dedín a miest začali za ním prichádzať ľudia a tak on v tej púšti, v tom lese, postavil takú ubytovňu pre ľudí, aby keď prídu za ním sa poučiť, čo na poľzu, niečo užitočné od neho získať, tak aby mali kde prenocovať, tak postavil takú ubytovňu, ktorú nazval gostinica u duba, pri dube. Hotel alebo ubytovňa pri dube. No a v tejto ubytovni sám kuril, topil, staral sa o ňu a tam bývali tí ľudia, ktorí za ním prišli, aby mali kde prenocovať a on ich nastavľal ku spaseniu. Mal dar sa modliť so slzami v očiach za ľudí, ale keď počul, že sa blížia nejakí ľudia, tak tento dar plakať za ľudí skrýval. Predpovedal svoju smrť a povedal, že jeho smrť nastane vtedy, keď na Rusko napadnú nepriatelia. A stalo sa to v roku 1581, 24. septembra, keď na Rusko napadli Poliaci pod vedením Štefana Batoryho. V ten deň ho našli Nikandra s rukami skriženými na hrudi zosnulého. Takže sa splnili tie slova, ktoré predpovedal. Na mieste, kde žil a kde 50 rokov sa modlil, celkovo ten život jeho na tom pustom mieste trval 50 rokov, bol postavený monastier, ktorý sa nazýva Nikandrova pustyň. A sú tam jeho ostatky, ktoré našli zamurované v múri, keď bola kedysi dávno prestavba toho monastiera. Monští boli zamurovaní z nejakých príčin do múru, asi proti nepriateľom. A tak sa tam našli a nachádzajú sa tam dodnes. Chrám je zasvetený blahovyšteniu pre Sviatej Bohorodici. Takže takého svätého na dneska pamiatku. No a odovzdávam slovo, ako bolo povedané Marine, ktorá nám porozpráva o tom, že ako bolo na Solovkách. Nech sa páči. Ďakujem. Sláva Jezusu Christu. Takže ja vám porozprávam tak v krátkosti trošku o histórii Solovetského monastiera, kde sa vlastne nachádza, z akých ostrovov sa skladá, no a čo všetko sme tam videli, zažili. Kto nás pozval? Nás tam pozval vlastne taký, ako ste už spomínali, vlastne taká medzinárodná mládežná inštitúcia, mládežnícka inštitúcia, ktorá sa volá V meste na planete, čiže Spolu na planete. No a oni sa zaoberajú práve mládežou a každý rok, vlastne v lete a potom na jeseň, aj teraz chystajú teraz tak, no, tiež takú púť, chystajú do Kastramy, to je tiež nejaká oblasť v Rusku. No a oni vlastne každoročne robia takéto zájazdy. No a prichádzajú tam mládežníci z rôznych krajín. Aj vlastne my sme tam boli no, zo Slovenska, potom tam boli Poliaci, z Talianska tam boli dokonca, z Nemecka. Čiže je to také medzinárodné. No. Teraz trošku tak na úvod, vlastne čo sú to tie Solovky. Tak Solovky to sú, je to taký ostrov, ktorý sa skladá z viacerých takých štyroch menších ostrovov a patrí medzi jedné z najväčších súostrovy Bieleho mora v Onežskom zálive a má takú prezývku, že je to Severný Atos. No, čiže tie Solovky sa skladajú z toho veľkého Soloveckého ostrova, na ktorom sa nachádza ten hlavný spásopreobraženský Solovecký monastier, ktorý bol vlastne na fotografii predtým. Ďalším ostrovom je ostrov Anzer, potom veľká malá Muxalma a veľký a malý zajačí ostrov.
tu na mape môžete vlastne vidieť tie ostrovy. Toto všetko sú vlastne tie Solovecké ostrovy. No a ten najväčší, to je ten vlastne veľký Solovecký. Tu tento maličký, to je Veľká Muxalma a tu ten menší je Malá Muxalma, tam je ostrov Anzer. No a tu úplne dole na spodku je Veľký a Malý Zajačí ostrov. No my sme vlastne boli na každom a jednom z tých ostrovov a prešli sme štíty, ktoré tam sú. No začali sme ešte v Moskve. Tam sme sa stretli s mládežníkmi, postupne sa začali pridávať a prichádzať zo svojich krajín práve do Moskvy. Tu nás je ešte zopár. A tu sme už vlastne na vlakovej stanici. Ešte si nie sme všetci. Neviem, koľko nás tu je, asi odhadom, ale dokopy nás bolo 60. No a potom sa ku nám ešte pripojili ostatní z Petrohradu, z Nižného Novgorodu a ostatných miest. No a išli sme do mesta Kem. Išli sme vlakom 23 hodín, bolo to veľmi zaujímavé. A tam si môžete všimnúť, ako sme boli nabalení. Každý mal takýto 60 litrový rúbsak. A okrem svojej batožiny sme ešte museli mať spoločnú batožinu. Čiže tam sa vlastne, to bola kuchynka, spoločná kuchynka, čiže sa niesli všetky riady, hrnce, potom potraviny a vlastne to všetko sme museli nosiť. A nesmeli sme to samozrejme strátiť. Alebo niekde zabudnúť vo vlaku. No počas tej dlhej cesty sme mali možnosť sa zoznámiť medzi sebou. No a prišli sme do toho mesta Kem. Toto tu, vlastne na fotografii, je Solovecké podvorie. Je to taká ako keby malá pobočka Solovetského monastiera. A vlastne tam sme prespali. Prišli sme tam večer. Prespali sme tam. Najedli sme sa. Takto sme si navarili na ohníku. No a tento pán je vlastne hlavný organizátor, Andrej Vladimirovič sa volá. No a on to vlastne všetko vedie, on sa vlastne stará o všetky tie púte, tie zájazdy. Čiže on je taký hlavný. No a... Máte to? Áno. Vlastne presne tam sa natáčal tým ostrov. A to je hneď vlastne pri tom podvorí toho Solovetského monastiera. Toto tu nie je slnko, ale je tu mesiac, boli tam biele noci. Čiže takto tam bolo v noci, úplne ako cez deň. No aj tu vlastne vidíme práve to miesto, kde sa natáčal film Ostrov. Ten domček, ja som si stále myslela, že ono je to chrám. Ale to nie je chrám, to je úplne obyčajný drevený domček. No a takto vlastne... Nič. No a takto sme vlastne nastúpili na loď. Práve v tom Keme je vlastne prístav, odkiaľ sa ide na tie Solovecké ostrovy. No a išli sme 4 hodiny. Bola tam strašná zima, fúkal tam veľmi silný vietor, i keď to tak nevyzerá, ale bola tam veľmi zima. No a to sme už prichádzame k Solovetskému monastieru. To bolo v lete však? Áno, to bolo v lete. Koncom júla, začiatkom augusta. No a ako prvé, vlastne naša prvá zastávka bola Filipova pustyň. Filipova pustyň sa nachádza nedaleko Solovetského monastiera. Čiže toto všetko sa vlastne nachádza na tom veľkom Solovetskom ostrove, keď si pamätáte z tej mapky. No a toto je vlastne Filipova pustyň. Žije tam jeden mních, je tam sám, otec Savatý sa volá. A
O tejto pustovni sa vlastne traduje taká história, že ju založil svetiteľ Filip Moskovský, preto aj nesie zrejme ten názov, v polovici 16. storočia. Svetiteľ Filip Moskovský sa tam veľmi rád chodieval modliť. Chodil tam vlastne sa tak trošku stíšiť, keď proste chcel byť sám. A ešte predtým, ako sa stal Filip igumenom slovenského monastiera, sa mu práve vlastne na tomto mieste, v tejto pustovni, zjavil sám Isus Christos s trňovou korunou na hlave a okovami na rukách. A na tom mieste, kde sa mu zjavil Isus, tak vystriekol taký prameň čistej vody. No a dodnes vlastne ten prameň tam je. A vlastne ten svetiteľ Filip tam potom postavil časovňu a vyobrazil tam takú drevenú ikonu vyrobil s tým vyobrazením Isusa Krista v podobe, ako ho videl. No, tam je otec Savati. Veľmi, veľmi milý, zlatý človek. Pohostil nás. Viedol s nami takú besedu. No a čo bolo také zaujímavé, tak my sme mali taký plán, že tam prídeme, trošku sa porozprávame s otcom Savatijom, odslúžime akafist a vrátime sa naspäť. Lenže otec Savati sa veľmi zarozprával s nami, čiže ten akafist sme nestihli odslúžiť. A on potom vlastne celý ten pobyt, čo sme boli na Solovkách, tak on mal také výčitky, že nám každý deň volal, aby sme sa vrátili odslúžiť ten akafist, lebo on si to bral za vinu, že nás tam akože tak dlho zdržal, že sme nestihli odslúžiť ten akafist. No a nakoniec sme prišli posledný deň a odslúžili sme ho. No a tu je vlastne, teraz už tam nie je časovňa, ale tam je vlastne tá taká studnička, alebo vlastne to miesto, kde vytrieskol ten prameň. No a tu z boku vidíte kňaza, to je otec Vasily, ktorý tam bol s nami ako náš duchovný otec. No, potom sme sa z tej Filipovej pustovne vrátili späť k Solovetskému monastieru. A tu nám vlastne Andrej Vladimirovič porozprával trošku z histórie samotného monastiera. No a tú históriu vám trošku poviem aj ja, tak v krátkosti. Čiže za zakladateľov Solovetského monastiera sa pokladajú prepodobní Zosima, Savati a German. Svätý German je z týchto svetiteľov najmenej známy. Neviem, z akého dôvodu, ale vlastne na všetkých ikonách sa zobrazuje hlavne svätý Savati a Zosima. A svätý German je tak trošku v uzadí. A mne to bolo vždy tak ľúto, že prečo, lebo je to veľmi dôležitá osoba. Vám poviem prečo. No a svätý German, on bol to prostý človek, nemal vzdelanie, ale on ako prvý sa dozvedel o tom, že vlastne niekde v Bielom mori sa nachádzajú nejaké ostrovy neobývané a ako prvý ich tam navštívil, ešte keď tam vlastne chodili rybári na lov ryby. No a keď sa vlastne navštívil sa Solovetské ostrovy a keď sa odtiaľ vrátil, tak stretol istého mnícha, ktorý veľmi túžil po samote a asketickom živote. A to bol práve svätý Savati. On dlho hľadal miesto, že kam by sa mohol vzdialiť od ľudí, pretože bol slávny medzi ľuďmi kvôli svojmu životu. No a keď sa stretol so svätým Germánom, tak sa vlastne dozvedel o tom, že sú nejaké solovetské ostrovy. No a veľmi zatúžil ísť tam a vlastne žiť tam a vlastne žiť tam asketickým životom. No a v roku 1429 sa teda obaja vybrali na Solovetský ostrov. A tiež keď som sa tak trošku zamýšľala nad tým, že ako tam oni dvaja išli sami na nejakej starej malej loďke bez ničoho v podstate, tak som si to ani nevedela predstaviť, lebo my sme boli, mali sme, dá sa povedať, takú výstroj, boli sme na to prichystaní, mali sme teplé veci. No a oni šli bez ničoho a došli a žili tam.
s Božou pomocou tam spolu prežili 6 rokov. Ale potom musel svätý German odísť kvôli vlastne zásobám potravy. A svätý Savatín tam ostal sám. Už bol starší, už mal vysoký vek, no a vlastne zosnul tam. Počas toho, keď bol svätý German odcestovaný. A keď sa vlastne o tom dozvedel svätý German, tak začal znova hľadať nejakého človeka, s ktorým tam mohol žiť. Kým svätý German išiel po jedlo, tak svätý Savatín zosnul. Hej, tak to bolo. A vlastne začal hľadať nového človeka, s ktorým by tam vlastne asketicky žil. A stretol putujúceho prepodobného Zosimu. Vtedy bol vlastne prepodobný Zosima ešte mladý, bol taký veľmi, veľmi taký živý, plný energie. Bol veľmi vzdelaný a veľmi rád čítal knihy. A práve on, čiže prepodobný Zosima, priniesol na slovenský ostrov taký organizačný charakter. Proste zaviedol tam ako prvý nejaké pravidlá, nejaký taký poriadok. No a potom k ním postupne začali prichádzať ďalší mnísi. A takto vlastne postupne vznikalo bratstvo. No a svätý Zosima sa stal prvým igumenom Soloveckého monastiera. A prepodobný German ostal tak v pozadí, ako obyčajný mních, nenápadný, ktorého mali všetci v úcte. Ale práve on je taký hlavný zakladateľ, pretože on tam priviedol všetkých tých ostatných mníchov. No a tak sa vlastne vytvoril postupom času takýto monastier. Je veľký a zvláštny je tým, že ako aj tu ste mohli vidieť, vlastne je to ako celok. Je to ako taký obdĺžnik a je to celé v celku, čiže ťažko bolo pochopiť, že kde je chrám jeden, druhý, hej, ako také zvláštne to bolo. No a v súčasnosti tam žijú mnísi, je ich tam asi okolo 40. No a majú tam veľmi ťažké podmienky na život, pretože zima je tam veľmi zimná, veľmi tuhá a dlhá. Nemajú tam veľmi podmienky na pestovanie. Čo môžu, tak si vypestujú, ale majú to tam naozaj veľmi náročné, ale napriek tomu tam žijú. No a tu je vlastne chrám. Teda interiér chrámu. No to som vám povedala, čiže história sa začala v 15. storočí. No a okrem týchto troch svetiteľov a zakladateľov Soloveckého monastiera je veľmi uctievaný práve svetiteľ Filip Moskovský, ktorý bol tiež neskôr igumenom monastiera a zaslúžil sa o celkový rozkvet monastierského života. No a tu sú vlastne mši prepodobného Zosimu, Savatia a Germana. A tu je ich ikona. Ďalším skytom je Savatiavský skyt. Tento skyt sa nachádza tiež na Veľkom Soloveckom ostrove a je vzdialený 12 míľ od monastiera na mieste, kde žili prepodobný Savati a German, keď prišli na Solovky. Keď tam vlastne prišli, tak sa zastavili na tomto mieste. Bolo to v roku 1429. Chrám je zasvetený smolenskej ikone Bohorodičky od Igitria. V súčasnosti tam žije tiež jeden mních, ktorý je slávny svojou strohosťou. Vlastne všetci tí
turisti, alebo teda putníci, ktorí chcú ísť do tohto skytu, tak majú rešpekt, pretože ten, vlastne ten mních je, je taký zvláštny, je taký svojský. My sme ho, mali sme možnosť sa s ním stretnúť. No a trošku nám porozprával o histórii, no a potom nám surovo povedal, že prepáčte, nemám čas. Zatvoril dvere a vyhodil nás. Tak, takým milým spôsobom. No a vlastne na, do toho Savetevského skytu sme išli takto na loďkách. Áno, áno. Bol tam gulag. V čase komunizmu. No a toto je chrám, vlastne vnútro, no vo vnútri chrámu toho Savetevského skytu. A ešte predtým, ako sme tam vošli, tak vlastne prišiel ten mních, meno si nepamätám, žiaľ, no a prikázal nám, aby sme sa všetci vyzuli. No do chrámu sme museli ísť na boso, také papučky tam mal pripravené. Také to bolo zvláštne. No a potom cestou sme stretli ďalšieho mnícha. Tu ho zle vidno, ale tam na tej štvorkolke to je mních. A tak sa stalo, že sme trošku poblúdili v lese a práve on nám povedal, kam máme ísť. Čiže nám ukázal správnu cestu. No a išli sme na Sekirnuju horu. Sekirnuju horu. No a tam, keď si všimnete, tak vzadu začínajú také schody. A vlastne každý jeden schod predstavuje jeden život. Vlastne jedného, život jedného človeka, ktorý bol umúčený práve v tom čase gulagu, ako ste spomínali. No a tých schodov tam bolo niečo cez 400. No a vlastne je tam taká tradícia, že keď sa ide hore po tých schodoch, tak sa vlastne mlčí, ide sa potichu. No a modlili sme sa za usobších. A takto sme išli hore. No a hore na tej vlastne hore je Sekirnaja hora. Je tam takýto chrám. A platilo pravidlo, že sme spáli všade, kde sa dalo. Lebo to bolo veľmi vyčerpávajúce. No a vlastne druhým ostrovom bol ostrov Anzer. Sekundičku. Keď si všimnete, tak každý ostrov je iný. Čo sa týka prírody. Každý bol taký špecifický svojím spôsobom. No a na tento ostrov sme sa plavili znova loďou. A tam sa nachádza Svetotrojický skyt. Svetotrojický skyt, ktorý založil prepodobný Eleazar. Momentálne tam nežije žiadne bráctvo, čiže dá sa povedať, je opustený, ale chrám sa opravuje. No, tak to vyzerá vo vnútri. A počas celého pobytu na ostrove Anzer za nami chodila táto líška. Vôbec sa nebála, všade chodila za nami. No a tam vlastne v diaľke vidíte Golgofora spiacky skyt, alebo inak ako Golgota. No a pod tou Golgotou je taký malý chrám, zasvetený Voskreseniu Kristovmu. No a samotný Golgofora spiacky skýt sa nachádza na hore Golgota,
je vzdialený 4 km od skytu Svätej Trojice. Vznikol v 18. storočí. A práve tu sa prepodobnému Jovu, ktorý bol duchovný otec Petra I., vlastne zjavila pre Sveta Bohorodička s prepodobným Eleazárom a povedala mu, aby sa táto hora nazývala Golgotou a aby tam postavili chrám. Bola tam taká breza, ktorá vlastne vyrástla v tvare kríža. No, ďalším ostrovom je Veľký Zajačí. Tam sa nachádza Andrejov skyt. Aha, áno. Vlastne s touto brezou je spojený taký príbeh, že vlastne v čase toho komunizmu, keď tam bol gulag, dali taký príkaz, aby zničili všetky kríže. No a keď to vlastne urobili, tak vyrastla táto breza v tvare kríža. No, čiže ideme na Andrejov skyt. Deti medzi sebou rozprávajú, že či aj zajace tam žijú, to sa volá. Nie, nevidela som tam ani jedného zajaca, neviem prečo sa tak volá. Čiže Andrejov skyt. Tu môžeme vidieť chrám Andreja Prvozvaného. Dal ho postaviť Peter Veľký v čase svojej druhej návštevy na Solovkách. Tento ostrov sa mne osobne sa páčil najviac svojou prírodou. Bol taký zvlášť pekný. A tieto kvety, to je Ivan Čaj, keď poznáte. Z toho sa potom robí čaj. No a takou zvláštnosťou na tomto ostrove sú labyrinty. Neviem, či to dobre vidno, ale keď si všimnete, tak sú tam také labyrinty. Doteraz vlastne sa tým zaoberajú historici a rôzni ľudia. Každý má na to svoju teóriu, ale vlastne cirkev sa k tomu stavia tak, že tie labyrinty sú pohanského pôvodu. No a vlastne tak nám povedali, že vlastne tí pohania, keď zomierali, tak mali akože taký, nie že zvyk, ale ako verili, hej, že kým človek zomrie, tak si prejde tým labyrintom, no a keď dôjde do cieľa, tak vtedy sa vlastne duša oddelí od tela. Takúto históriu nám povedali. Tu sa vlastne vchádza, no a tak sa ide. Dokonca nám hovorili taký jeden príbeh, že tam vošla jedna žena, chcela to skúsiť, chcela si prejsť tým labyrintom, no a ju paralizovalo, čiže proste ochrnula, keď tam vošla a stala sa ako keby, nie besnou, ale ako keby do nej vošiel, áno, hej. No a toto je tiež ešte ten ostrov Anzer. Posledným ostrovom je Veľká Muxulma, na ktorom sa nachádza Sergejevský skyt. Tento ostrov je skôr taký kamenistý, keď si všimnete. Toto je Sergejevský skyt. Tiež tam žije jeden mních. Je vlastne sám na celom ostrove. A takto tam pracuje. A zapojil aj nás, dal nám také poslušanie, vlastne muži išli po drevo do lesa, no a my ženy, my sme tam upratovali, museli sme poumývať všetko toto tam vo vnútri. No a tam sa vlastne nenachádza žiaden chrám, ale sú tam už iba tieto zbytky chrámu, iba tieto také drevené dosky. No a tam sme vlastne slúžili akapist prepodobnému Sergejovi. Tam spovedal to z Vasily, keď vidíte.
No a mali sme tam vlastne zavedený taký poriadok, že každý deň mala jedna skupinka, 5-6 členná, takú, dá sa povedať, no, šichtu. A proste tá skupinka musela váriť. Čiže mala na starosti raňajky, obed aj večeru. No a potom po večeri sa vlastne predalo dežurstvo druhej skupinke, čiže sa odovzdávalo to dežurstvo. No a najhoršie to asi vychytali práve títo, pretože museli, vlastne tam sme nemali vodu, nemali sme tam elektrínu, nemali sme tam nič. Čiže sme boli odkázaní naozaj iba na prírodu. V mori sme našli morskú kapustu. Dovtedy som aj nevedela, že taká existuje. Bola dobrá, celkom slaná, ale zjesť sa dala. No a vlastne mušle sme tam našli, tak sme si upiekli mušle. No a potom vlastne zásoby hrečky sme mali vždy pri sebe. Riady sme umývali taktiež v mori. Bolo to naozaj také na prežitie. No ale príroda tam bola veľmi krásna. Tu máme spoločnú fotku na ostrove. Veľká Muxalma. A v tom monastie Isovskite, čo tam žije, to je jeden nich, tam tiež nie je elektrika? Nie, tam je tam elektrika. A v malom ostrove je elektrika? Áno, tam je všetko. Tam bola dokonca aj pošta, aj banka. My boli prekvapení, tam bolo všetko. No ale na tých ostatných tam to bolo také. Ono otázky? Áno. Tá kotolňa, čo z toho filmu ostrov, ono tam ešte tak je na tom tým ostrovom, či nie? Kotolňa? No, keď ste si všimli, počkajte, ja to prepnem, tak je tam tá taký domček drevený, čo slúžila ako kotolňa, ale my sme neboli vo vnútri, čiže neviem, či to... No, také dosť veľké kamene. Čakajte, tu. Tam ten domček, vidíte? Taký ten malinký. Hej, hej. Áno, áno. No, tak toto bolo ako kotolňa. Ale neviem, čo je teraz. Toto tu je ešte v meste Kem. To ešte nie je na ostrove. Tam sme nastúpili na loď a tak sme išli. Áno, tam je vlastne ten prístav, odkiaľ sa ide na ostrovy. No. Ale pošta toto, to bolo už na ostrove? To už bolo na ostrove, hej. Ja si neviem predstaviť, ako tam žijú tí ľudia, lebo naozaj v zime to tam musí byť strašné. My sme tam boli v lete a vraj sme vychytali najlepšie počasie roka. Tak nám hovorili tí domáci. A bolo nám zima, no. Lietadlom. Po Fínoch hovoria, že keď vyjdú na balkón v lete, jasné, nebo, modré, slnko, svieti, 25 stupňov, asi boja, no, bolo leto. No a vlastne týmto sa končil náš pobyt na Soloveckých ostrovoch. Máme znova spoločnú fotku. No a vlastne zo Solovec sme cestovali znova do Kemu a z Kemu do mesta Petrozavodsk. Zase vlastne platilo pravidlo, že sme spali všade, kde sa dalo. Toto konkrétne je fotené na stanici, keď sme čakali na vlak, ktorý nám išiel o nejaké druhé alebo tretie ráno. A tak sa stalo, že vlastne na tej stanici, keď sme tam čakali, tak sme sa išli pomodliť večerné modlitby. No a my sa tam postavili, hej, 60 ľudí. Vybrali, otec Vasilij vybral takú malú ikonku, ktorú mal pri sebe. Postavil ju na automat od kavy. No a takto sme sa vlastne modlili a tí ľudia, čo tam boli s nami, hej, čo akože tiež čakali na vlaky, tak mali rôzne reakcie. Niektorí sa pridali ku nám, niektorí odišli. Ale otec Vasilij povedal takú peknú myšlienku potom, že vlastne tým, že sme tam boli všetci spolu, tak sme sa ani nehambili, ani sme sa akože nejak... Nebáli sme sa, hej, modliť. A práve to, práve v tom je tá sila, hej, že sme boli jednotní a všetci spolu. No, toto je už v meste Petrozavodsk. Tam sme vlastne boli v takom
takom dome, ktorý slúži pre vlastne pre miestnu mládež. Oni sa tam stretávajú, majú tam takú malú kaplnku, kde sme slúžili liturgiu. No a vlastne stretli sme sa tam s ich mládežou. Mali sme tam taký ako keby malý koncertík. My sme si niečo pripravili, oni si pripravili. No a potom sme ešte, vlastne v tom meste Petrozavodsk sme boli týždeň a počas toho týždňa sme navštívili monastier Alexandra Svirského. Toto tu je monastier. Tu na ikone je vlastne vyobrazené, ako sa mu zjavila Svätá Trojica. Bol tam krásny chrám. Veľmi starý. No a tu je vlastne miesto, kde sa mu zjavila Svätá Trojica, kde mal zjavenie Alexander Svirský. No a ako posledným potom bol monastier Važeožerský, tuším. Už zabudla som presne, ako sa volá. Ale to bol taký vlastne maličký monastier, bolo tam asi 5 mníchov. No a tiež nás tam vlastne prijali, pohostili, pripravili nám tam obed, čaj. No potom sme ešte navštívili Kyži, ostrov Kyži. Ten veľký chrám je letný a ten maličký je zimný. Dúfam, že som to nepoplietla. No ale neviem, či sa tam slúži, ale keď sme tam boli, tak sa tam neslúžilo, aspoň vtedy. Neviem ako, či aspoň v nedeľu alebo na sviatky. Ale je to tam skôr také pre turistov. Proste. Je to skôr také turistické miesto. Prosím? Opravujú, áno. Oni stále tie kupoly menia. Tak lebo keď si všimnete tam, ešte nie sú vymenené, ale už sú také stmavnuté, lebo oni sú z dreva. A vlastne to drevo sa rýchlo opotrebúva, čiže tie kupoly stále menia. No a toto tu, to už je Moskva. Potom sme sa vrátili do Moskvy. Tam sme boli ešte 2 dní. A konkrétne toto je spodný chrám v Sretenskom monastieri, ktorý je vlastne urobený na podobu Kristovho hrobu. Je tam aj takéto plátno. No a otec Vasily nám hovoril, že on ešte ako študent, on študoval v Sretenskom seminári vlastne žil a študoval tam. No a keď tam bol ešte ako študent, tak nám hovoril, že oni ako študenti veľmi radi chodili práve do tohto spodného chrámu. A raz keď tam prišiel cez veľký pôst, tak bol taký unavený, že sa oprel o stenu a zaspal. Akože po stojačky zaspal, tak trošku zadriemkal. No a ich, neviem, nejaký učiteľ, nejaký kňaz, rektor, on bol vlastne hore, v tom hornom chrame. Mali tam kameru. A on si všimol, že ten otec Vasily tam zaspal. Vyšiel dole, vykričal ho tam a dal mu trest 300 poklonov. A potom vyšiel hore a sledoval vlastne cez tú kameru, že či robí tých 300 poklonov. No a tu, keď si všimnete, to je vlastne oltár. A otec Vasily nám hovoril, že tu môže prísť kňaz z hociakej krajiny a môže tam slúžiť vo svojom jazyku. Keby sme tam my prišli, tak tam môžeme slúžiť po slovensku, keby sme chceli. Tak tam sa to dovoluje. No a toto je nový chrám v Sretenskom monastieri. Takto vyzerá zvnútra. On má pár rokov. Neviem presne koľko. A toto je trošku zlá fotka, ale toto je seminár. Vyzeralo to tam ako v 5-hviezdičkovom hoteli. Videl som
taký dokumentárny film o tom Kramenovom a chcela jedna izba miestnosť je do toho techniku, že by tam ako sa dobre dýchalo, keď je veľa, že by sa nemusí. No a toto, tu mám zo pár videí, ale neviem, či mi to pôjde. Asi maličký. Tady, ak boli tie schody na tých solovkách, tie sa tu sú všetko, tak vlastne oni rozdíli sa, že niektorí z nich nepriešili to hodné solovky. Áno. Oni nám hovorili, že vlastne doteraz tam nájdú pozostatky vlastne tých usopších a taktiež hovorili, že vlastne tam je veľmi veľa svätých mučeníkov, ktorí ešte nie sú ani preslavení za svätých, ale je ich tam veľmi veľa. Tu som mala videl, ale nejde mi ho prehrať. Neviem prečo. Toto je video, ale neviem, ako ho zapnúť. Neviem, ako ho len kliknúť na dvakrát. Ja som toto len skopirovala. Nemáš to v tom bičinku? Nie. Aha. To je len odkaz väčšinou, čo asi si to nás počítača je, že? Toto nepojde, ne? Asi nie. Asi aj. Nie, to ja som kamerovala, takže nie. No, video mi nejde prehrať. A to druhé, to na stranici. Nejde ho prehrať. Ďalšie video. Ešte tu mám jedna, ale to tiež nepojde. Tu mám video, ako sme spievali na stanici, keď sme čakali na vlak. Takú ruskú ľudovú pesničku. Ale nejde mi to, škoda. No. No, to je všetko. Ďakujem za pozornosť. Po rusky, áno. Všetci vedeli po rusky. Všetci. Ruština je ešte stále svetový jazyk. Aj, daj Bože. No, dobre, takže ďakujeme veľmi pekne, Marina, za prezentáciu, za zažitky, za pekné slovo, za pekné poludne nedeľňajšie. No a skončíme našu dnešnú voskresnú školu molitvu. Dostojno jest Jakovo istinu, blažiti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i prosnuju i Mater Boha našeho, slavnišuju bez hranenia Serafim, Vezistrinia Boha slova rošuju, slušuju Boha rodicu ťa veličajem. Slava Otcu i Synu i Svetomu Duhu i nyní i prísno. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, blahoslovi. Molitvami Svetého Otec našich, Hospodi Isuse Hriste Bože náš, pomiluj nás. Dobrodenstveno je i mirno je žitie vo sem, blaho je pospišenie, podaš Hospodi rabi Tvojej Marini i vsim srodnikom je ja, i vsim z njih prisustvujušim i sohrani ih v zdraví, i spaseni na mnoga ja i vlada.